Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát tu máme Fatty Pillow Zetmi. Tentokrát tu máme opäť ďalšiu reakciu. Ako vidím, tak začiatok maja je veľmi bohatý na reakcie, pretože youtuberi začali vydávať songy. No a ideme sa na to spoločne pozrieť. Fatty opäť vydal nejaký ďalší song. Som zvedavý, čo to bude. Ako mnohí z vás viete, tak predošlý song bol veľmi motivačný, ale taký viac menej motivačný text, takže necháme sa prekvapiť. Som zvedavý. Aha, už tu hrá nejaká motivačná hudba, takže Fatty opäť nesklamal. Oheň pozadí horí. Či to je nejaká fakla? Hej, hej, fakla to je. OK, no, môže byť. OK, môže byť. Aj to je niečo originálne, veľmi originálne. Takto v jaskyni som ešte žiaden videoklip nevidel, že by niekto natočil takto v jaskyni a držal faklu. Aj to dáva mysel. Prosím vás, pomôžte mi uvieriť, že to, čo chcete, je mnohem víc, než to, čo si vaše okolí přeje. Veľmi dobré, ten text je neskutočne dobrý. Prosím vás, pomôžte mi najít ty správny dveře, chci je už otevřít, do ty krásy v klidu hledět. Prosím vás, pomôžte mi uvieriť, že to, čo chcete, je mnohem víc, než to, čo si vaše okolí přeje. Ja si myslím, že on v tomto texte spieva asi o láske. Každej z nás má iný sny, každej z nás má inej cíl, ja chtiel zažiť... Že sa sklamal v láske a teraz asi o tom rapuje. Lásku cítiť dotek svet... A, dobre hovorím, no, dobre hovorím. Tla smazať splín, seš moc tlustej, víš, nemôžeš ji nikdy mít. Áno, že ho ľudia podceňovali, že si nikdy nenájde žiadnu babu a že bude mať lásku. Ať sa budeš snažiť víc a víc, nebude ťa žiadna chtiť. Presne tak, tým viac sa budeš snažiť, tak tým horšie to je, pretože žiadna ťa nebude chcieť a je to tak. Má pravdu. Ja vím, zostanu v temnote tak sám, opuštenej hľadať to, čo mi miel život dávno dát. Krásne to je, fakt, že krásne, ten text je neskutočne pravdivý. Snažím sa čísť ve hviezdách, pretože v tom nejsem sám, pamatuj, že láska zdraví je to nejvíc, co si přát. Presne tak. A stejne pořád hledáme to štěstí někde jinde. Vím, že každej máme vlastní příběh, listujem jak v knize. A kde je kapitola, která skončí dobře? Tolik lidí, kterých tu je... To sa mi páčilo, aj ten neon, jak to bolo osvetlené. Se zlomeným srdcem, taky jsem zažil bolest. Aj ten slow motion vyzerá fakt, že cool. Taky jsem zažil slzy, i tvrdí chlapi můžou brečet a zatím si stojím. Je to tak? Neviem, čo mám k tomu viacej povedať, fakt, že krásne. Stejně mě odmítali, nechtěli mě, nevěděli, že mě to tak bolí, řekli prostě jenom promiň. Prosím vás, pomozte mi, už vážně nevím kudy, nemám co ztratit, tak čeho se tak moc bojím. Jedným slovom, krása. Prosím vás, ukažte mi všechny ty správný směry, začínám věřit, že to krásný přijde brzy. Láska je silnější než vlny v moři, věř mi, přišla si tak nečekaně. Toto bylo těžku, toto. Svítila hvězdy, v noci chodím po pokoji, protože když nespím, vznáším se, jak kdyby všude kolem mě byl vesmír. Zahojila si všechny rány, prominula všechny chyby, zlomila si moje strachy, díky kterým se tak stydím. Teď už to všechno vidím, nebyla si jako oni, ukázala si mi sílu, důvody, proč nevíc jiným. Pěkné. Tohle je pro všechny, co hledají cestu ze tmy. Pamatuj, že každému se vrátí, co dal předtím. Nezapomeň zatnout zuby a zatnout pěsti. Všechna krása vzniká z lásky a ne z nenávisti. Prosím vás, pomozte mi najít ty správný dveře. Chci je už otevřít, do ty krásy v klidu hledět. Prosím vás, pomozte mi uvěřit, že to, co chcete, je mnohem víc, než to, co si vaše okolí přeje. Prosím vás, pomozte mi najít ty správný dveře. Chci je už otevřít. Takéto motivačné pesničky majú neskutočne obrovský úspech, že to človeka motivuje a ešte sa pritom ten človek zabaví, že si užije tú hudbu a pritom mu to ešte niečo dá. Čiže fakt to je najlepšie, najlepšie, jedno z najlepších. Do tej krásy v klidu hledieť, prosím vás, pomôžte mi uvieriť, že to, co chcete, je mnohem víc, než to, co si vaše okolí přeje. Keď vám mám pravdu povedať, mňa to veľmi motivoval. V živote nemá byť človek taký zbrklý, nemá tú lásku tak na silu ako hľadať, hej, že chce to čas a postupne časom to príde. Vtedy, keď to najmenej budeš očakávať. Je to tak. Krásne. Veľmi krásne. OK, takže čo by som k tomu vedel na konci povedať? Videoklip je vo veľmi dobrej kvalite, veľmi dobre to bolo natočené, veľmi originálne. Ďalšia vec, to bolo veľmi originálne, pretože takto v jaskyni a držať faklu v ruke, to som ešte nikoho nevidel. Text bol veľmi motivačný, aj mi to niečo dalo do života. Veľmi mu to zapadalo, ten text mu veľmi zapadal do toho bitu, čiže super.
10 z 10. Bolo to veľmi jednoduché, celkové natočené, ako pozerám. Text bol pravdivý, zo života. Hodnotím to 11 z 10. OK, dámy a páni, pokiaľ sa vám video páčilo, tak určite nezabudnite plesknúť like. Pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne, zaujala ťa moja tvorba a páči sa ti, určite budem rád, ak sa prihlásiš na odber, zaklikne zvonček, tým pádom ti neunikne žiadne video. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute.